Milé mamičky, veľmi vás ľúbime a preto vám toto všetko zahráme. Dobrý deň, volám sa Maria Ďardoš a zahrávam skladbičku Rozhovor od Emila Hradeckého. Volám sa Paťka Lečková a zahrávam skladbičky Mraveneček od Martina Vozára a Ranný pozdrav od Kornely Jagrulita. Tomáško Pribula, vek 7 rokov, žiak prípravného štúdia súkromnej základnej umeleckej školy v Kapušanoch. Ahojte, som Sofia Lapošová, chodím na základnú umeleckú školu prvý rok. Dneska vám zahrám dve české ľudové skladby. Thank you.
Dobrý deň, a teraz vám zahrá Simon Varga skladbu od Mozarta. Dobrý deň, volám sa Nela Kendrová a zahrajem vám skladbu Španielský tanec. Zahrám vám pesničku Tarakan. Volám sa Klára Krištofová, dneska vám zahrám Modný blues. Dobrý deň, volám sa Margita Pribilová a zaspievam vám pesničku Kukala kukačka. Dobrý deň, volám sa Laura Fogašová, navštevujem základnú umeleckú školu v Kapušanoch a dnes vám zahrám skladbu od Roberta Schumana Melódia.
Volám sa Karolina Sadlová, chodím do prvého ročníka základnej umeleckej školy a zahrávam pesničku o láske. Sonata. Bábika, keby si vedela, koľko mám roboty, kým prídem. Vy si
si bábika, keby si vedela, koľko mám roboty, kým príde nedeľa. Keby si bábika, keby si vedela, koľko mám roboty, kým príde nedeľa. Keby si bábika, keby si vedela, koľko mám roboty, kým príde. Keby si bábika, keby si vedela, koľko mám roboty, tak by si spinkala aspoň do soboty. Keby si bábika, keby si vedela, koľko mám roboty, tak by si spinkala aspoň do soboty. Spinkajúš, malička, spieva ti mamička. Spinkajúš, malička, spieva ti mamička. Spinkaj už malička, spieva ti mamička. Spinkaj už malička, zavri si očička. Kde bolo? Tam bolo. V tom ružovom háji, celkom na kraji zlatý zámok stál. Na tom zámku, zlaté veže, zlaté okná, kukuk. Na tom zámku, zlaté mreže. Na tom zámku, zlaté dvere. Čuk, čuk. Na tom zámku, zlaté strechy. Vlásky čísala, hladkala poličku a pritom bábike spievala pesničku. Spinkaj už malička, spieva ti mamička. Spinkaj už malička, spieva ti mamička. Môžem sa dať do roboty, nebrala som od soboty. Nemám v dome kúska chleba, uvariť mi obec treba, šatulačky aj nohavičky poukladať do poličky. Zásterku je zaplátať, aj izbičku upratať. Spraviť cesto na koláče, ale čo to, bába plače. Ach, mucha ju zobudila, robotu som neskončila, musím uspať maličku, zaspievam vám jej pesničku. Bábika už zaspala, očká si zavrela, do sníčka vkráda sa, rozprávka. Veselá